Skúsim povedať viac. S alobálom sme sa stretli nielen v kuchyni, kde sa bežne používa, ale alobál má aj náhradné využitie. O náhradnom využití alobálu hovorila manželka jedného poslanca Smeru, ktorý intenzívne využíval alobál iným spôsobom, ako sa bežne využíva, a respektíve tak, ako ho poznáme my, že na čo sa používa. Takže aj preto sme si dovolili, inšpirovaní týmto vyjadrením, pripraviť balíček takých rozmerov a tak zabezpečený tepelno-izolačne, teda týmto alobálom, aby uchránil všetko cenné, čo niektorí ľudia z politickej strany Smer poctivou prácou nahnobia, aby si to mali kde odložiť. Čiže zjednodušene, aj som to neprekomplikoval, tento kontajner slúži na to, aby si ľudia poctivo zarobené finančné prostriedky politickou prácou uskladnili v bezpečnostnej schránke, takej, ako odporúčal poslanec Smeru, pán Jánoš, respektíve jeho manželka, ako to u nich doma robievali. Musíte uznať, že takýto balík musí mať svoje patričné rozmery, tak ja si myslím, teda dúfam, že im balík takýchto rozmerov bude stačiť. Naozaj tá ložná plocha vo vnútri je dostatočne veľká. Keby si niekto dal tú prácu, že vypočítal, koľko tam vojde peňazí bankovka, myslím, že to bude suma dostatočná. Ak by bol problém, že nestačí ľud slovenskej krajiny, tento biedný ľud, bitý, nehrdinský ľud, verím, že bude pripravený pripraviť aj ďalší kontajner, lebo tu z tejto biedy sa to robí úplne fantasticky, takže sa nazbierame aj na ďalší, minimálne taký istý veľký, ak by náhodou bol problém.